Tak toto je úplne úžasná hruška. Ktorá je viac menej už iba okrasná, ale rastie nad chalupou. Toto je náš výhľad. V zásade, kam sa pozrieš do doliny, tak tam vidíš iba stromy. A tu na toto, čo trčí nad droty, napravo, to tam, tak to je orech a tam je ďalší orech. No, to iba, aby si mala predstavu. Toto je on. Proste obrovitánsky stromisko, toto sú tie. Tu na ďalší orech. Maťova chalupa, to je jeden smrek, s tým není problém. Ten Maťov druhý smrek, toto. Toto tam nad chalupou, toto. No a tu sa vrátime k tomuto. Sleduj ten výhľad. Čakaj, ukážem ti to bez tohto. Slnečka. Neviem, či to vyjde. Proste kam sa pozrieš stromy. A tento, to je vo svahu. A tuto ide takto hore nado mňa. A tuto ide susedovi, túto chalupu som chcel kúpiť, ale už to kúpili takí typci. Taký fajn pár. A tu to ide už pomaly nad strom. Nad strechu a on tu chce ešte niečo stávať, takže toto bude musieť ísť nejak dole. Tu sú ináč tie reťaze. Čakaj, neviem, či to zbádaš. A tu sú nejaké reťaze. Také rastené a už nič. Ešte dozadu, aby si to mala predstavu. Asi budem musieť ísť veľa dozadu. Vidíš. Tak toto je on, ten orech. Toto je, že prvé poschodie, 0. prvé, druhé a orech ešte nad tým. Tak je to veľké. Ešte vybehnem teda pozrieť ten druhý smrek. Aj s Maťom. Toľko k tým stromom odrezaný. To je Maťo, to sme tu troška rozobrali. Toto je on, vidíš, tam je nejaká tuja. To je tuja, ktorá tam rastie. Toto je on. Cool, máme rybizle. Tu bude západ slnka, tu bude presne stáť sauna. Ešte kúsok vyššie. Ponad strechou to pôjde. Čakaj. No a zajtra budeme ešte kosiť. Takže toto je Maťova strecha. A toto ide potiaľto. Vidím povedať, aký je veľký. No, veľký je. To je tráva do výšky mojich očí. Toto je ten jabloň. Sorry, teraz to neuvidíš. Okay. Toto je jabloň, ktorú som nepresekal. Tá tu rastie veľmi čudne. Toto je jabloň, ktorú som presekal. Vidíš, a vyháňa správnym spôsobom nejaké jablčka.